Milovala som ten čas po vianočnej večeri. Ako deti sme sa rozbehli k vianočnému stromčeku, ako by to boli najdôležitejšie preteky v živote. Kto bude prvý pri vianočnom stromčeku? Nebolo tam toho veľa. Ale o to viac sme si to vážili. A ja nikdy nezabudnem, ako som si našla pod stromčekom svoje prvé ozajstné krasokorčuliarske korčule. Ach, to bol sen. Nevedela som sa dočkať, kedy ich vyskúšam. No a potom sa šlo po spievaní. Tak sme to volali. Koledovalo sa u rodiny, u susedov, u známych. Spievali sme vianočné piesne so sviečkami v rukách. Často nás pozvali dnu. Všetci sme si posadali k jednému stolu, lebo o tom sú Vianoce. Starí, mladí, všetci spolu. Spievali sme, až kým sme my, deti, nezaspali niekde na gauči. No a dospelí si do neskorej noci rozprávali svoje príbehy.